alejas de mí. Te sientes sola y siempre estoy ahí. Es una guerra de toma y dame, pues dame de eso que tiene ahí. Oye, baby, no seas mala, no me dejes con las ganas. Si escuchas en la calle que ya no me quieres, ven y dímelo en la cara. Pregúntale a quien tú quieras. Mira, te juro que eso no es así. Yo nunca tuve una mala intención. Yo nunca quise burlarme de ti. Contigo, ves, nunca se sabe. Un día digo que no y otro que sí. Yo soy masoquista, tú eres puro, puro chantaje. Puro, puro chantaje. Cuando tú te mueves, ese movimiento sexy siempre me entretiene. Sabes manipularme bien con tu cadera. No sé por qué me tienes en lista de espera. Te dicen por ahí que voy haciendo y deshaciendo, que salgo cada noche que te tengo ahí sufriendo. Que en esta relación soy yo el que manda. No pares, molesta esa mala propaganda. ¿Para qué te digo nada? Te comen el oído, no vaya a interesar. Lo que no sea torcido. Hey, como loco sigo tras de ti, muriendo por ti. No me caí pa' mi bebé. Pregúntale a quien tú quieras. Mira, te juro que eso no es así. Yo nunca tuve una mala intención. Yo nunca quise burlarme de ti. Contigo, ves, nunca se sabe. Un día digo que no y otro que sí. Yo soy masoquista, tú eres puro, puro chantaje.
Ešte sme svatovný sprievod si pre nevestu. Vašu Kristínku. Vašu Kristínku? Kristínku, máme tady nejakú Kristínku? Tak sa pozrite. Taká blondina. Blondina. Kto bude brať? Kto bude tu na nej podívať? Tu je, on sa bejú na to. Poďte sa nám. Ukážte nám dajakú. Ukážem vám niečo ti ukážem. No poď blíž. Táto bude. Akorát bude. To bude ona? Ale taký je krásna. To nie je ona. No, tak staršiu trošku. Ideme hľadať niekoho iného. Tak no idem na lepo. Synka, poď. Jak tá ti? Páči sa ti? To taký nie je ona. To nie je ona. Ale nie je ona. No, mám to ešte jednu. Poď.
anđelom. A že ju nikdy neopustíte. Ani v šťastí, ani v nešťastí. Ani v zdraví, ani v chorobe. A že ju budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Sľubujem. Kristína, beriete si Radoslava za svojho manžela? Beriem. Sľubujete pred všemohúcim Bohom, že ho budete vernou manželkou a že ho nikdy neopustíte ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe a že ho budete milovať a ctiť po všetky dni svojho života. Sľubujem. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatosné manželstvo a požehnávam mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Amen. Bože, požehnaj tento kríž, znak skutočnej lásky. Daj, aby tí, čo budú naň hľadieť, pochopili, čo sa znamená milovať, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Sa o potvrdte, čo ste si navzájom sľúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím. Tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. A teraz vám požehnám sľubné prstene. Požehnaj, Pane, tieto prstene, žehnáme ich v Tvojom mene. Aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji, žili vo vzájme láske až do smrti, skrze Krista, nášho Pána. Kristína, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Radoslav, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Volajme, Pane, vyslyš nás. Pane, vyslyš nás. Aby novodobo... Synu, Otec i Syn i Duch Svätý. Už poďme? No, asi. Jak chceš? To už úzka. Si skúšala to za mňa. Thank you.
Nielen tento deň, nielen túto noc, ty nesmieš mať mňa a ja teba dosť, teba dosť. Oh, navždy, oh, navždy, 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 to chce každý. Aby sme neboli vtáci uzimení, prežili krízy a všetky ťažké zmeny. Aby sme neboli vtáci uzimení, navždy, navždy, navždy. Drahí novomondelia, vítam vás tu vo vašom príbytku. Prajem vám v novom živote veľa zdravia a šťastia, aby vás Pán Boh požehnal. Na zdravie. Nech sa im v živote darí a nech majú veľa, veľa detí. Šťastný. Áno. Celý život šťastný. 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 Deti sú radosť. Deti sú radosť. My tu nebudeme na veky. Deti sú radosť. Večer prajem.
pomodlíme sa. Neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, na milosti slúma, teraz až v hodinu smrti našej. Amen. Chvála Otcu i Duchu Svätému. A teraz by som vás chcel požiadať, aby ste zvihli čaše a pripili si na novú manželovú. Minútu. Chcem vám pridať tebou taký pozdrav, svoj náš pozdrav rodiny z Ukrajiny. A ešte poprosím minútu ticho z dôvodu, pamatujte, náš odešiel Marek, otec mladý, môj komod, kum. Takže minútu ticho, ďakujem. Ďakujem. A ešte dám slovo otcu Radka mladého, niečo chcel požiadať jeho otec. Som aj za kapelu Negatív Endáša privítala našich domov manželov a zaželala im veľa šťastia, veľa lásky, veľa porozumenia medzi sebou. No a aby im tá láska nevyhasla, aby sa mali radi, nech im to vydrží čo najdlhšie. Ešte si pribíjajú na zdravie s rodinou, tak prajem im pevné zdravie. A veľa šťastia, lásky. A zároveň by som ich pozvala na tanečný parket, takže nech sa páči, lebo čo by to bolo za svadba, keby oni sami nezačali. Takže milí mladomáželia, nech sa páči na parket. Ešte naozaj šťastný a nech sa máte, jak som povedala, radi. Nech vám to nikdy nezhasne, lebo viem, že už ste jedna pekná mladá rodinka, tak vám prajem, aby z vášho syna fakt bolo niečo, lebo má skvelú budúcnosť, má skvelých rodičov, ako ste vy. Má skvelých starých rodičov, jak po jednej strane, tak po druhej strane. Tak želám vám, aby vám to naozaj vydržala tá slovnosť a tá láska medzi vami a táto pesnička. A poprosím vás o pomoc pre tých našich mladých ľudí.
neboj sa, viem čo chcem. Pod nohami mám pevnú zem. No ty chceš, nech sa radšej zaradí. Pravíš mi, že som zasnený a že len nechceš, nech som zklamaný. Prosím, ver mi, ja viem, že na to mám. Ja viem, že cieľ je blízko, už rád tam tie dni. Ja viem, že raz to príde, splním si svoje sny. Ja viem, že cieľ je blízko, už rád tam tie dni. Už nie som dieťa a poznám svet. Nemôžem stáť, musím kráčať pred. Čo je zlé a čo dobré, dávno už viem. Nečakám, že to pochopíš, prečo so sebou vláčim kríž. No môj obraz je jasný, viem, čo už chcem. Ja viem, že cieľ je.
Nijak. Dobre?